Ahoj, vítajte na mojom videoblogu. Dnešné video bude poprvýkrát tematické. Téma bude moje obľúbené produkty za posledný mesiac. Rovno prejdem k produktom a začnem vám o nich čo to rozprávať, nakoľko niektoré produkty sa dostanú na môj blog a budú mať samostatnú recenziu, takže dúfam, že si ju prečítate. Dole v odkaze nájdete konkrétny link na môj blog, ktorý už má naozaj dosť článkov oproti tomuto kanálu. Prejdem rovno k produktom. Prvý produkt, ktorý naozaj často používam posledný mesiac alebo aj dva, je tento produkt od značky Dove. Je to konkrétne telový olej, ktorý vám pokožku krásne zvláční, zhydratuje, dodá jej jemnosť a krásne ju prevonia. Je v ňom dosť parfému, by som povedala, ale nie je to taký parfém, ktorý by vám vadil, alebo ktorý by vysušoval pokožku, pretože v tom produkte je. Tento parfém vám naozaj uľahodí vašim zmyslom. Proste super. Naozaj pomaličky sa míňa. Takže ho stačí naniesť do tej pokožky naozaj minimum, krásne ho rozotrieť, do pokožky vpije sa, nezanecháva lepivý ani mastný pocit na pokožke, nemusíte sa báť, hneď sa môžete obliecť. Super, Dove, táto línia, proste super. Derma Spa, produkty sú naozaj výborné a vydarili sa. Ďalším produktom, ktorý v poslednej dobe používam dosť často, je pleťová voda, alebo teda tonikum, ktoré je vlastne v bio kvalite. Je organické, takže vhodné pre tých, ktorí naozaj chcú kozmetiku, kde sú neni chemikálie, rôzne parabény a podobne, tak tento produkt je naozaj vhodný. Má takúto pumpičku, s ktorou si vlastne množstvo produktu, aké potrebujete, nanesiete na tampón a krásne nanesiete na pleť. Jedno mínus, ktoré by som pri tomto produkte povedala, je, že zanecháva mierne lepivý, lepkavý pocit na pokožke, ale nemusí to tak byť u každého. Je vhodnejší skôr na pokožku, ktorá je suchšia, pretože krásne zhydratuje a zvláční. Na mastnú pokožku by som ho možno až tak nedoporučovala, ale naozaj je to veľmi individuálne, treba si ho vyskúšať a uvidíte sami. Vôňa je veľmi jemná, nevtieravá, ako je to u vlastne bio kozmetike zvykom. Ďalšou pleťovou vodou, ktorú používam, je táto pleťová voda od Alpy. Alpa, stará značka. Naozaj tu niečo pokaziť. Dlhoročná tradícia tejto značky zaručuje to, že tento produkt urobí to, čo má. Obsahuje alkohol. Je to vlastne čistiaca pleťová voda, ktorá je vhodná pre mastnú pleť, aknóznu pleť. A keďže mne sa v poslednej dobe naozaj akné nejak rozbieha, tak som si ju zakúpila, stojí vyše euro 10 centov, naozaj je to veľmi malá čiastka. Obal je sklený, jednoducho otvoríte túto s tou guličkou, hore nanesiete na tampónik. Super, nie je vhodný pre suchú pokožku, pretože ten obsah alkoholu v nej naozaj vysušuje. Ale čo sa mi páči, nevysušuje pokožku ako takú celkovo, vysušuje naozaj len to akné, ktoré naozaj vysušuje. Super. Ďalším produktom na pleť, ktorý používam, je tento krém. Myslím si, že dosť známa v poslednej dobe značka, ktorá má rozrastajúcu tradíciu. Je to Havlíková apotéka. Opäť prírodný produkt s obsahom byliniek, prírodná receptúra. Tento krém som na blogu už spomínala. Potom som ho prestala nejak používať a opäť som sa k nemu pri aknóznej pleti, ktorú mám momentálne, vrátila.
Takto vyzerá samotný produkt. Vôňa je úplne bylinková. Naozaj tu cítite tie bylinky hodne. Kto nemá rád príliš silnú bylinnú vôňu, tak neviem, či mu bude práve po chuti. Konzistencia takáto. Krémik je biely, dobre sa rozotiera, čo vám aj teraz trošku možno predvediem. Tak. Vidíte, naozaj sa rozotiera veľmi ľahko. Do pokožky sa okamžite vpije, nezanechávajú nejaký mastný film, nič takého sa vám nestane. Ja ho používam hlavne večer, mal by sa používať ráno i večer, alebo teda môže sa používať ráno i večer. Niekedy ho používam aj ráno. Nie je problém, keď ho nanesiete v menšom množstve, naozaj len toľko, koľko je potrebné. Naniesť potom make-up, nedrolí sa pod ním, takže v pohode, kľudne. Odkaz na blog, kde je článok presne o tomto produkte, nájdete dole. Ďalším produktom, ktorý dosť často používam, hlavne na deň pod make-up, pretože je naozaj ľahký, trebe sa okamžite, nezanecháva žiadny mastný pocit na pokožke, pod make-upom sa vôbec nedrolí, je tento krém. Je to Lafarge, značka, ktorá vyrába naozaj len prírodné krémy. Krémy sú u tejto značky naozaj výsadou, majú dlhoročnú tradíciu a sú 100% prírodného zloženia. Krém je takýto biely. Má naozaj krásne balenie, sklené a vidíte takýto krásny vrchnáčik. Obsahuje samé dobré veci, napríklad výťažok z kamilky, mlieko z mandlí a podobne. Viac o tomto produkte každopádne v mojom článku, ktorý pre vás chystám. Takže tu sa dozviete naozaj dopodrobna to zloženie, účinky a všetko, čo potrebujete vedieť, ako je to zvykom v článkoch. Ďalší produkt, ktorý vám ukážem, je táto zaujímavá palička. Kto uhádne, čo to je? Áno, na zuby, korienok na zuby. Tak, tento korienok na zuby je zo stromu, ktorý nájdete prevažne v pralesoch a podobne. Je to veľmi zaujímavá vecička. Ono najprv si musíte pred použitím ten korienok narezať do nejakého... Ja som si ho narezala do takejto dĺžky, ako vidíte tu. Potom, keď obrežete tú kôrku, vlastne musíte túto časť rozžuť a potom si s ňou môžete umývať zuby, keď vám vytvorí takéto štetinky. Nie je potrebné používať zubnú pastu pri tomto výrobku. Vôňa je taká špecifická, povedala by som, že je to dosť silná vôňa. Zaradila by som ju do kategórie ako zázvor alebo tieto podobné veci tak voňajú. Nie je to zázvorová vôňa, ale je to rovnako silná a špecifická vôňa ako vôňa zázvoru. Teda aspoň ja ju najlepšie k tomu viem prirovnať. Korienok si dáte pekne takto do takého púzdierka a môžete ho nosiť všade so sebou. Nemusíte sa báť, že keď je vlhký, tak vám v tom púzdierku začnú nejak množiť baktérie alebo niečo podobné. Ono hore má to púzdierko takýto vetráčik. Aj o týchto kefkách sa dočítate už čoskoro na blogu. Článok bude venovaný špeciálne týmto kefkám, kde vám ukážem aj rozdiel pred používaním, po použití a možno pridáme aj malé krátke video, ako používať presne tento produkt.
Ďalším produktom, ktorý v poslednej dobe naozaj veľmi často používam a som z neho úplne nadšená, je tento môj miláčik Mark. Je to super vec. Je to Face and Body Scrub, ktorý vám pokožku dá úplne do top stavu. Môžete ho používať ako na tvár, tak i na telo. Vlastne urobíte si takú večernú rutinu, ktorá vám nielen uľahodí vášmu telu, ale uľahodí aj vašim zmyslom, nakoľko tá vôňa je naozaj lahodná, krásna. Samotný ten peeling vyzerá takto. A vlastne jeho hlavnou zložkou je pomleté zrnka kávy robusta, hnedého cukru, morskej soli, mandlového oleja a organického kokosového oleja, prírodné esenciálne oleje, vitamín E. A jeho zloženie je naozaj čisto prírodné. Ja mám konkrétne vôňu peppermintu. Neviem, či to bude vidieť. Asi nie. Mám vôňu peppermintu, ktorá je naozaj taká energizujúca, osviežujúca. Najskôr som sa obávala, že ten peppermint bude jemne na pokožke štípať, ale vôbec na pokožke neštípe, je úžasný. Pokožka je po jeho použití jemná, prevoňaná a má aj mnoho ďalších skvelých účinkov, o ktorých sa taktiež dočítate v článku na blogu, ktorý vyjde už čoskoro, aj s krásnymi fotkami, pretože tento produkt si zaslúži naozaj špeciálne fotky, takže na to sa môžete tešiť. Toto je top produkt. No a posledným produktom, ktorý v poslednej dobe používam, je kokosový olej. Ja ho mám takto preliatý do takejto sklenej nádobky. Tento kokosový olej mám konkrétne i teraz na vlasoch, preto sú také zamastené. Pred natáčaním som si ho dala. Odporúčam ho používať na vlasy v tom prípade, ak si večer vlasy umiete, alebo si robiť zábal pred umytím vlasov, pretože dosť, ako vidíte, vlasy zamastí. No a ja ho používam aj na bielenie zubov napríklad, občas si s ním naozaj zuby prejdem, alebo na extra vysušené časti tela, ako sú lakte, kolená, alebo aj na pery si ho nanášam, mám ho aj teraz. Takže naozaj všestranné využitie a môžete ho využiť aj v kuchyni. Takže super vec, kokosový olej, nesmie na jeseň chýbať. A tak sa tu dole pozerám, že to by bolo všetko. Určite mám oveľa viac produktov ešte, ktoré používam, napríklad šampóny, telové mlieka, ústna hygiena je nielen z tohto sa skladá. Ale toto sú také produkty, ktoré som myslela, že by mohli byť zaujímavé a na jeseň ich používam naozaj skoro denne, alebo teda naozaj pravidelne. Verím, že sa vám toto videjko páčilo, že ma podporíte lajčíkom a že nás bude stále viac a viac na tomto kanáli a určite sa mrknite aj na môj blog. Takže do pozerania čoskoro.